Zdravím všetkých. Viacerí mi píšete do messengerov, že nech sa vyjadrím a vlastne aj, že prečo sa nevyjadrujem k nejakej zmluve z VHO. Podstata tej zmluvy nespočíva v tom, čo je jej obsahom. Podstata tej zmluvy spočíva v niečom úplne inom. Pamätáte si, keď Mikuláš Dzurinda dával povolenie na prelety nad Slovenskom, aby mohla byť bombardovaná Juhoslávia? Boli sme vtedy členom NATO? Neboli. Súhlas s preletmi dávala vláda Slovenskej republiky. Pamätáte si obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými, tú tzv. DCA zmluvu? Nadiktovalo nám ju kto? NATO? Európska únia? Alebo to odsúhlasili poslanci Národnej rady Slovenskej republiky a podpisovala to Zuzana Čaputová? A pamätáte si, ako nám z Európskej únie chceli nadiktovať povinné kvóty týkajúce sa utečencov? Kto to zastavil, keď to chcela EÚ? Nebola to náhodou vláda Slovenskej republiky? Mimochodom, tá strašne zlá, ale až od toho momentu, od roku 2015, strašne zlá Ficová vláda. Tak sa zamyslite nad tým, že či je dôležitá nejaká zmluva VHO, alebo či je dôležité, čo a koho budete voliť 30. septembra. Je to na vás, len potom sa nečudujte. Majte sa pekne.